Takže môžem začať? Najprv sa chcem spýtať ja. Prečo si o 8 ráno potrebovala, aby sme sa stretli práve u mňa? No, pokiaľ nie je to nejaká hlúposť, ja sľubujem, že si ma... Violet, je to naozaj veľmi zaujímavé. No, tak trochu som poslala niečo na vašu adresu a to si robíš srandu. Že? V tomto časopise bolo veľa odkazov na rôzne stránky, kde sa dali objednať mimozemské objekty. To je snad vtip, nie? Jezabel, my všetci vieme, že si, že dlho nepoužívaš internet a preto tomu moc nechápeš, ale mal si sa nás spýtať. Dal som za to 20, veď je to úplne v pohode cena za... Obávam sa toho, čo príde. A prečo si to neposlala na tvoju adresu? Chcela som to otvárať s vami a viem, že by som vás nepresvedčila vliesť do môjho domu. Dobrý. To je balíček od odosielateľa. Je mi to úprimne jedno. Mám niečo platiť? Nie, iba toto mi prosím vás podpíšte. Vďaka, dovi. Niečo sa v tom šialene hrká. Tak, otvoríš to? Asi by sme najprv mali urobiť trochu miesta. Tak, otvorím to ja. Čo to pre Boha je? Príde mi, že sa to správa skoro ako nejaký cicavec alebo tak. Iba to vyzerá. V inštrukciách sa píše, že sa živí bielkovinami. Teda vecami, ktoré majú vysoký obsah bielkovín, pokiaľ neráta mäso. Nikde sa o tomto tvorovi nepíše. Ako to, že v tej krabici vôbec prežil? Netuším. Violet? Neskúsiš sa pozrieť, čo je tá vata? Máš pravdu, môže byť v nej niečo zaujímavé.